Toto je Miro, ktorý priletel na konkurs do Žiliny až z Izraelu. Vyplatilo sa. Okrem toho, že postúpil, mala z neho zážitok aj naša Adela. Hej, že on je super. Víš, ja som tak trochu doňho asi. Ja nie. Čo si robil v Izraeli? V Izraeli som hral vo filmoch také bočné úlohy. Bol som mužom roku, teda v súťaži muž roka. Neúspel som, lebo som akože nie Izraelčan. Bol som tam vlastne taký lákač médií, akože niečo zaujímavé. Spieval, nahrával pesničky. A bojuješ za práva homosexuálov v tejto krajine? V Izraeli, nie v tejto krajine. To som písal z Izraela, áno. Uh-huh. A tu nebojuješ za tie práva? No pobojoval by som, prečo nie? Ale sa nebojuje. No dobre, ty si myslíš, že koľko máš, 26,5 roka? Ty si myslíš, že by si zvládol byť superstar a že máš na to? Myslím, že by som zvládol. Áno? Mhm. To znamená, že dobre spievač je taký prvý hneď predpoklad. No dúfam, že áno. Nuž. Čo to bude? Ja som si vybral pesničku od Elvisa Presleyho In the Ghetto. As the snow flies in the cold and gray Chicago morning, a poor little baby child was born in the ghetto. And his mama cries, 'cause if there's one thing she don't need is another hungry mouth to feed in the ghetto. People, don't you understand? The child needs a helping hand, or he'll gonna be an angry young man someday. Slovensky. No slovensky niečo, ja som si veľmi nepripravil slovensku. Izraelsku môžem teda skúsim. No izraelska nám vlastne neviem, či moc pomôže. Tak smiem? Skús. Lekol echad, eš ahava šelo, šelit magi šela se olam. Lekol echad, יש אהבה אחת שמסכים לו דני שפוחם. No, skutočne málo kto napíše takú vetu, že bojoval za práva homosexuálov. Ja si myslím, že aj tí slovenskí by potrebovali niekoho, kto by za nich zvihol zástavu, pretože sme krajina, ktorá sa tak tvári, že sa nás to netýka, že je to niečo, čo tu ako keby ani neexistovalo. Ja si myslím, že ak by si sa odhodlal zdvihnúť zástavu aj v tejto krajine, ktorej si štátnym občanom, príslušníkom, ja si Slovák, tak ti budú mnohí vďační. Si zaujímavý typ, aby som ťa poslal ďalej určite. Mňa zaujala iná veta z toho, čo sme si tuto mali možnosť prečítať. Chcem nahrať pesničky zadarmo. Tak v tomto prípade, že na tom budeš trvať, tak ja ti v tom určite nebudem brániť. Ja ho posúvam do ďalšieho kola. Myslím, že to si pokašľal s tou vetou tuto. To uvidíš neskôr. Vzhľadom na to, že si zaujímavý typek a uvidíme, čo dokážeš ďalej. Ja ti dám šancu tiež. Ďakujem. Áno, šanca tam je, ale budeš mať robotu. A hlavne istú polohu sme doteraz vôbec nepočuli, pretože hľadáme superstar v Slovensku, vieš. Môžeš tak, dopadnúť veľmi zahneš. Buď pripravený, že to bude tvrdé, vieš, v stovke. Čiže z toho jednoznačne vyplýva, že postupuješ do ďalšieho kola. To znamená, že sa vidíme v Bratislave. A teraz uvidíte, ako Adela zneužila svoju pozíciu moderátorky v Superstar a ako prvá sa dostala až do tesnej blízkosti Mira. Ty by si mohol povedať, ako by si reagoval na situáciu, keďže budeš naozaj veľmi slávny a ľudia si teda budú lepiť nad posteľ na posteroch a každý bude poznať tvoju tvár v prípade, ak sa staneš superstar. Ako zareaguješ ty? No ako zareagujem, ja ešte neviem, ja som ešte celý taký popletený z toho celého, že vôbec super. Som tu. Spokojne, ona sa ti môže dotýkať, mám taký pocit, nebáš, máš ten problém? Môže sa ma, pravda, že... Dotýkaj sa ho, dobre. Takže máš si taký trošku roztrasený, si povedal prečo. Som, lebo som sa včera vrátil, 2 hodiny som spal a rovnými nohami som vlastne sem prišiel na konkurs o Superstar, takže... A prišiel si odkiaľ? Z Izraela. Ty si super. Žil som tam teda 3,5 roka a Superstar ma vlastne presvedčilo o tom, že aby som sa vrátil na Slovensko, vlastne to bol ten dôvod, takže ďakujem vám, že som tu dnes s vami. Wow, takže super. Ďakujem. Tréma je tým pádom? Trošku mám.
trošku má. A čo čakáš od toho, že bude mať v sebe slovenská superstar, tá, ktorá sa naozaj stane tou absolútnou superstar? Čo by jej nemalo chýbať? Zmysel pre humor určite, zodpovednosť a tvrdá práca. Pracovať na sebe, určite. A mala by byť aká? Super. A určite super, jasné. No my ti držíme palce, dúfam, že takýto rozhovor spravíme ešte aj o pár týždňov a mesiacov, keď bude vrcholiť program Slovensko hľadá superstar. Ďakujeme za rozhovor. Nemáš za čo. On sa ma dotkol. Aj mňa sa dotkol. Mňa viac. Alebo ty si tiež super.